Čaute, motorradiaci, pozdravujem vás z Chorvátska, pozdravujem vás z mestečka Nová Gradiška. Tuto takýto hotel mi postavili pre kráľa Tomislava. A tuto vlastne aj končí taká moja rýchlovka cesta do Chorvátska na Transalpe. Viem, že o tom Transalpe už ste veľa odo mňa tohto roku počuli. Nebolo to vôbec v pláne, táto cesta, táto rýchlovka, musím povedať, strašne rýchlo mi ubehla táto sezóna, stále v práci, stále po nejakých služobkách a tak. A akurát som bol aj na Honda Feste a moja rodinka, manželka aj s dcerou proste v Chorvátsku v tom čase. A nejako ma napadlo, že by som ich zabehol tam pozrieť. Hondáci nemali nič proti tomu, zrovna som mal teda zapožičaného Transalpa, s ktorou som na tom Honda Feste bol a robil tam tú enduroškolu, tak som v sobotu stadial zmizol, zbehol domov, rýchlo prebalil pár veci a vyrazil smer juh. A bola by škoda z toho nezhrnúť nejako do nejakého videjka, pretože tá cesta mala úplne všetko. Toho Transalpa som vyskúšal vlastne v takých tých jeho prirodzených podmienkach. Bola tam diaľnica, rýchly presun, boli tam okresky, boli tam šotoliny, samozrejme som vybehol do nejakého offroadu a kopa balkánskych horských cestičiek plných zákrut. Takže vám skúsim čo najkračom vlastne zhrnúť aj kde som bol, čo som videl, vedím, že k tomu budú pekné obrázky. No a samozrejme som zistil veľa vecí o Transalpe, ktoré som predtým pri tom bežnom testovaní nezistil. Takže tu máme Transalpa, je to druhý kúsok. V inom farebnom prevedení je super, že Honda má vlastne viacej testovacích motoriek. Tento oproti tamtému je tak povedať holý bosy, ale našťastie mám horný kufor. A to je všetko. Nemáme tu žiadne deflektory, žiadne krytky rukoveti a nie je tu ani ten kryt spodku motora. Ten som nemal na začiatku sezóny ani na tamtom, lebo ešte nebol dostupný, ale už je dnes namontovaný. Ten Transalp nemal vo výbave dokonca ani len 12V zásuvku, čo bola vlastne jediná taká vecička, čo som si vyriešil pripojením priamo na baterku, tá je pod nádržou, takže bezproblémové. A dal som si tu svoj jednoduchý, vo Vietname zakúpený, ale dobrý, robustný držiak na mobil, aby som mal nejakú tú navigáciu. A to boli vlastne všetky úpravy s horným kufrom vlastne a plus nejaká batožina tuto vzadu, ako som na cestu vyrazil. Ako spomínam, kúpil som maďarskú diaľničnú známku, tam nie je čo riešiť. A vyrážal som po obede okolo 4.00-5.00 z dedinky ešte za Košicami na túto cestu s tým, že som si tú cestu do toho Chorvátska rozdelil vlastne, že čím skôr zvládnem tú diaľnicu, tam niekde prespím a potom budem mať celý deň alebo viac ako pol dňa na to, aby som si užil Bosnu. Bosnu krajinu, ktorú mám strašne rád, vynikajúce cestičky, okresky a samozrejme offroad všade, kde sa človek pozrie, množstvo šotoliniek. Takže takto som si to naplánoval. Tá diaľnica Transalp sa v pohode cíti pri 150-ke, treba povedať. 150-160 pre neho nie je problém aj celý deň po tej diaľnici. Tak nejak som sa aj pohyboval, povedzme, že tých 135 som chcel ísť, ale viete, ak to je. Keďže tempomat nemáme, sem tam to tam vybehne aj vyššie, nižšie. Super je aj spotreba, tá sa vyšplhala na povedzme 5,5 litra. 5,5 litra je na tých 450 alebo koľko to bolo kilometrov. Bol proste taký dlhodobý priemer, čo je podľa mňa skvelý, skvelý výkon. No a potom, ako som behol už do okresiek, už sa aj zotmelo, tak tá spotreba ide výrazne dole. Prespal som teda na hranici medzi Chorvátskom a Bosnou pri rieke Sava. Nebol to najlepší nápad zrovna, pretože tam bolo strašne veľa komárov. Takže aj keď som nemal v pláne pôvodne ten stan rozbaľovať, tak som si rozložil len tú sieťku, pretože sa tam nedalo vydržať. Najprv som si ustlal rovno pod motorkou, ale to bolo hrozné. Takže bez problémov, rýchlo som nahádzal veci do stanu, zazipsoval a už som len počul, ako bzučia, ale ku mne sa našťastie nedostali. Takže taký rýchly nocľah priamo niekde v prírode a ráno teda hraničný prechod do Bosny. Taký nezvyk už pre nás, že rýchlo si vypnúť teda dáta, lebo už ešte Bosna teda v tej Unii nie je a môžu vám tam účty za telefón vyskočiť do nepríjemných čísel. Takže som si zároveň zapol offline navigáciu, ktorú som si dal do mobilu a pustil som sa smerom dole, krížom cez Bosnu na juh a už som zvažoval, čo v tej Bosne vidieť. A už som tam bol veľakrát, Mostar, tú rally som tam absolvoval, Bosnian Warriora, veľké množstvo offroadových ciest, KTM Adventure Rally, takže smerom od Sarajeva a na Mostar a celý ten región som mal veľmi, veľmi dobre pojazdený. Nevidel som napríklad vodopad Jajce, ale na motorajde medzi tipmi som našiel od vás zaujímavé trasy presne tej časti, čo bolo viac menej po mojej ceste, takže nepustil som sa smerom na vodopád, ale smerom na mestečko Kures a
od Kuresu vlastne tam idú krásne cesty, horský priesmyk, Koprivnica a za ním, za mestom Kures, som sa už pustil do offroadu s cieľom otestovať Transalpa aj s nejakou tou batožinou a povedzme, že plným kufrom, bol som solo, ale plne nabalený, navyše som niesol ešte aj ďalšie oblečenie a prilbu vlastne pre manželku, aby sme sa potom pri mori mohli nejako povoziť. Krásne tie ich typické upravené šotoliny 3, 4, 5, Transalp 100-večkou bez problémov, krásne dlhé drifty. Rýchlo do režimu user, už to mám celkom nacvakané, jak s ním behám, ako rýchlo vypnúť trakčnú ABS-ko a musím povedať, že tam som si skvele užil tú motorku. Potom vlastne tam navozili také haldy toho štrku, ako išli upravovať tú cestu. Ona by bola v podstate pre auta neprejazná, ale v pohode som to s Transalpom vedel poobchádzať. Na jednej z križovatiek, kde som si fakt užíval tie hory a tú krásnu balkánsku scenériu, tak na mňa mával nejaký chlapík. Zastavili ma, tak som sa otočil, že či niečo nepotrebujú. No, chceli ma len pozvať na obed. Bol tam otec so strikom a so synom a mali tam chleba, lunch meat, sír, všetko možné na stole, vodu, fantu, kadečo. Dimi vamo isto, vamo. Voilà. Takže je príjemné, že tá Bosna je stále tá krajina s tou, že takéto veci tam zažijete a úplne, že nestalo sa mi to samozrejme prvýkrát. No. Na Slovensku, aj keď my stále sa považujeme za nejaký pohostinný národ, sa vám toto už asi nestane. Takže zasa na obed vynikajúce stretnutie, medzi tým sa tam pristavili motorkári z Talianska a potom ďalší asi Chorváti alebo domáci. Všetci teda na ľahkých endurách tam behali v tom regióne po tých kopcoch, tak iba pozerali na naloženého Transalpa, že ako som sa tam dostal. Ale vravím, že tie cesty tam boli úplne, úplne vyhovujúce. Transalp je strašne ľahučký a tak dobre ovládateľný. Máte z neho pocit, že tá motorka prejde úplne že hocikam a ten jazdec si to tam užíva. Je to naozaj veľký rozdiel oproti Afrike a všetkým tým väčším GS-am, veľkej KTM-e, bodaj multistráde a podobne, čo už sú veľké ťažké stroje. Tomto málo čo sa teda mu vyrovná a oveľa viac, kým som ho na začiatok považoval za takého cestného, cestnejšie orientovaného, tak dneska oveľa viacej k nemu, ako priamo by som povedal, že je konkurencia Tenerka. Fakt, s prstom v nose krásne offroadové úseky som si užíval. Nasledne ten terén začal byť rozbitejší, už sa nedalo tak rýchlo páliť a stále ten podvozok fungoval, povedal by som, obstojne. Určite by chcelo čím viac sa zaťaží, tak zadok trošku pritvrdiť, ale stále sa s tým dalo veľmi pekne jazdiť. Smeroval som na Ramsko jazero a tam fakt akože ťažký úsek, povedal by som, že pre mnohých by bol. Veľmi strmé zjazdy, ostré serpentíny a veľké balvany, veľké kamene a fakt akože strmý sklon. Musel som v stupačkách schádzať dole. Tam musím povedať, že by som privítal tú ochranu spodku motora. Keď si všimnete, ten Transalp tu má úplne na rane ten výfuk a tam za tým výfukom trčí ešte taký ten kus olejovej vane. Ako vidíte, je to bez škrabanca, bez jediného dotyku, ale musel som sa tam snažiť. Napríklad, keby som od toho Ramského jazera tento úsek išiel smerom hore, tak to by si vyžadovalo fakt strmý svah s množstvom kameňov, to by si vyžadovalo riadny taký rozbeh a takú riadnu dynamiku páliť hore tými kameňami a tam už by som si nebol úplne istý. Čiže ak by som na Transalpa, keď sa o ňom bavím, ako holý bossy niečo riešil, určite by som tam dal tú 12-voltovú zásuvku a určite by som tam dal ten kryt motora a myslím si, že tá motorka je už úplne že pripravená aj na takéto väčšie offroadovejšie výzvy. Takže som pozjazdoval Ramsko jazero a vynikajúco som si ten deň užíval. Následne už zasa len presun okreskami až niekde na Makarsku do Promajny a tam už som bol niekedy po obede. Za mnou celkovo takmer 1000 km, nejakých 900 niečo. Motorka neostala stať teda ani pri mori. Zhodil som teda batožinu a vybehli sme na Sve Jure, typickú cestičku v pohorí Biokovo v Národnom parku. Niekoľkokrát som tam už bol, je to tam ale veľmi, veľmi pekné, uzučka, asfaltka, hodne teda rozbitá a zvlnená, rovnako Transalp fungoval perfektne. Za to, že nemám bočné kufre, to som si tam veľmi užíval, pretože spočiatku sme sa tam dostali do takej kolóny autičiek, podarilo sa mi cez nich preštrikovať, ešte tesne, jak sme vyšli vlastne do toho sedla a tam je ešte veľmi, veľmi dlhá cesta k tomu vysielaču a tam sme mali už prázdnu cestu, takže musím povedať, že som nikde nezastavoval ani na vyhliadke, ani na Skywalku, ani nikde a vyšli sme rovno až na vysielač a bolo to super. Ostré vracáky, vynikajúco sa ovládala tá motorka znova,
hračkársky. Stalo sa mi tam taká vec, že oproti mne išiel chlapík na GS, on išiel smerom dole svahom, dole kopcom. Bral pravotočivý vracak, kde znamená, že má tam oveľa viacej miesta, teoreticky, a jednoducho nevedel s tou motorkou, nevedel s tým GS-om pracovať a vyšiel mi vlastne do protismeru. Tu už bola tá betónová zábrana a takto tam ostal stáť a musel tam s tou motorkou cúvať. Mnohí jazdci si kupujú aj tieto veľké stroje a podľa mňa, keby tam bol na Transalpe alebo čokoľvek menšom, tak by sa mu to proste robilo oveľa, oveľa jednoduchšie. Teraz to nehovorím ako chybu motorky, hovorím to ako chybu jazdca, keď jazdec nevie vyberať vracáky, tak by podľa mňa na takéto miesta, nie že nemal chodiť, no ale asi by si to mal teda doma lepšie natrénovať, tú prácu s motorkou v nižších rýchlostiach. GSO je obzvlášť veľmi ovládateľné, ale motorka alebo Transalpe alebo tieto všetky menšie, proste s tou by sa mu to asi teda nebolo stalo. Takže chlapík mi vyšiel do protismeru, ešte sa divne tváril, ja som akože v pohode ostal stáť, počkal som, s kým si to vycúva. Ale hovorím to presne ako ukážku toho, že niekedy ľudia majú, postupia možno na tie väčšie motorky, možno skôr ako vôbec naberú tie základné znalosti s tou motorkou v nízkych rýchlostiach. Tam sa vidí majster, tam sa vidí to, že človek dobre vie tú motorku ovládať a nie jazdiť po diaľnici rovno rýchlo. Dobre, to bola taká malá odbočka, Transalpe bezproblémový, krásny výlet v peknom počasí. Následne sme teda šli domov, moja manželka sa rozhodla ísť so mnou, takže som batožinu trošku prebalil, niektoré veci som dal dole, ale napriek tomu do tohto kufra bez problémov stan, karimatka, spacák, hore som dal ten lodný vak tuto na kufor a bez problémov sme sa dvaja nabalili. Nemali sme teda v pláne stanovať, len ja mám rád takú tú istotu, že keď sa niečo stane. Ako náhle sme odišli od mora, začalo pršať, mali sme včera komplet taký daždivý, polouupršaný deň, chvíľku svietilo slnko, chvíľku pršalo. Aj sme zmokli, aj sme vyschli, ale znova sme si užili krásne, tentoraz už len asfaltové jazdenie po Bosne. Išli sme si pozrieť ten vodopád Jajce, kde som ja predtým nebol. Tam sme sa potúlali po mestečku Zmrzlina, vynikajúco. No a odtiaľ tým nádherným kaňonom, kde už teda žiaľ nám aj odchádzalo slnko, už pomaly zapadalo, sme vlastne prešli celú Bosnu až do Banja Luky, zasa rýchly presun sem do Chorvátska a tak sme sa dostali vlastne sem. A to už bola teda jazda vo dvojici. Z Banej Luky aj po diaľnici, inak čisto okresky. Znova musím povedať, krásna spotreba, okresky 3,8, 3,9, 4, 4,1, takéto spotreby. Dojazd, kým na tej diaľnici je okolo 260, tak v takýchto podmienkach aj 360 km na túto jednu nádrž a natankujete tam takých 12, 13, 14 litrov ako kedy. Čiže v tomto smere Transalpe vynikajúci. Čo sa týka pohodlia, manželka pár motoriek už teda so mnou vyskúšala, vrátane Goldwinga, a veľmi si pochvaľuje pohodový posed vzadu a samozrejme opierku, vďaka čomu si teda vie dobre oddychnúť. A celkovo ja som jej hovoril, že je to celkom veľká porcia, chceme to dať za 1,5 dňa alebo tak, že to bude akože celkom záhul, že na tom budeme sedieť veľa. A ešte do toho teda aj to počasie. A včera, keď sme prišli sem do tohto hotelíka, tak povedala, že sa jej zdá Transalpe veľmi pohodlný. Čo sa týka mňa, tu mi len trošku vadí veľký sklon, teda nohy. Mohli by byť, ja viem, keby boli stupačky nižšie, bol by to problém. Ja by som privítal proste sedadlo vyššie, určite sa to dá poriešiť ľahko. Transalpe je proste urobený tak, že je stavaný aj pre nižších jazdcov. Ja stojím bezproblémovo na oboch nohách. Na druhej strane viem, ako to všetci jazdci vyžadujú, aby dobre dočiahli. Čiže toto im Transalpe dáva. Ja, tak jak aj na Afrike a na iných modeloch, si to sedadlo dvíham. Kľudne by som si ho vedel predstaviť aj o 5-6 centy vyššie. Hej? A stačí mi dotiahnuť na špičku. Takže toto je za mňa, čo sa týka pohodlia a sedenia. Rovnako tie dlhé kilometre na diaľnici, to proste už zadok po 400-500 kilometrov v tých horúčavách jednoducho cítite. Už som všelijako vysadal a dával, postavil sa a dával zadku oddychnúť. Takže nás už čaká len túto asi 100 kilometrov cez Chorvátsko na maďarské hranice nájsť diaľnicu a masti domov. Považujem to za tú nudnú časť a takú povinnú jazdu. Na druhej strane mám s Transalpom teraz všetky podstatné skúsenosti. Vrátane teda aj jazdy v daždi, vidíte ako vyzerá. Čo je teda podľa mňa také tie najlepšie klady a zápory? Určite je to motor. Ten motor je hodne točivý. To som hovoril už pri prvých testoch.
jednoducho ten jazdec musí mu dopriať tie otáčky. Ešte som netestoval nového Vestroma, ten bude k dispozícii, už ho mám objednaný budúci týždeň, na čo sa veľmi teším. Tam viem, že aj čo sa Peťo vozil už na 8S-ke, že ten motor je veľmi podobný, ale má viacej toho krútiaku. Nižší výkon, ale viacej krútiaku. Takže to môže byť ešte zaujímavý konkurent. Celkovo je Transalp alebo výkonovo úplne inde ako nejaká Tenerka napríklad. Čiže bez problémov vo dvojici v pohode. Treba mu dopriať tie otáčky. Tie predbehacie manévre dajú sa aj na peťke, ak máte dostatok miesta, stále to zrýchľuje lepšie ako hociaké auto. Ale ak chcete urobiť ten svižný, fakt rýchly manéver, že nevidíte dobre, a chcete to, tak treba tam dať štvorku, dať mu teda otáčky a vynikajúco so sviežou, veľmi sviežou dynamikou ten Transalp poobieha. Skvelá je tá jeho spotreba, to som už spomínal, po 4 litre jazdiť práve v tých krásnych okreskových výletných tempách je jednoducho aj pri dnešnej cene benzínov skvelá vecička. Čo sa týka ochrany, bol som prekvapený, jazdil som v rifliach, vravím, že včera skoro celý čas pršalo, nepršalo. Ja keď som dojazdil, mal som odtiaľto dole mokré vlastne rifle, ale bol som suchý aj v tejto časti. Nevyzerá to tak, ale celkom dobre ma ochránil. Nebol to úplne že lejak a burky, ale bol to sústavný dášok, uvidíte na záberoch. Plexi za mňa veľmi dobre nastavené, pekne sa pozerám ponad neho, nevadí mi, že je zamuškované a tak ďalej. A samozrejme mám aj nejaké mušky na prilbe, ale napríklad za tieto kilometre som tú prilbu ani nečistil, čiže nevravím, že je to bez mušiek, ale veľmi dobre to funguje. Čo sa týka teda pohodlia, spomínal som ten uhol nohy, ja by som si dal možno teda vyššie sedadlo. Nie je to určite najpohodlnejšie sedadlo, ako na motorke zvládnete, ale je to dobre. Trošku by tu nás sa mi zdá, že je miesta menej, že by sú motorky, ktoré to majú proste dlhšie, kde by mohlo byť viacej miesta, napriek tomu sme sa dobre teda pomestili, ale sú aj rozmernejšie motorky. Brzdy, bez problémov tam nie je absolútne nič. A čo sa týka podvozku, dvaja a naložený, treba proste tvrdší podvozok vzadu, je to cítiť. Transalp sa vie aj tak pri nejakých nerovnostiach vyslovene rozhúpať. Pri jazde solo sa to nestáva, pri jazde vo dvojici, pri nejakom tom väčšom hupáku si zaperuje aj dvakrát. Proste zišlo by sa nastavenie predpetia hydraulicky proste to pridať na tú dvojicu. To už som vlastne plynule prešiel do nejakých nevýhod. Určite teda ochrániť spodok motora. Aj vyzerá tak trošku holoboso, jak nám trčí ten ony. Na druhej strane v tých kamenistých úsekoch by som predsa len som trošku škrípal zubami, či tej motorke neublížim. Neublížil som, tá svetlá výška je nakoniec dostatočná, ten podvozok pracuje správne, s motorkou sa dobre išlo v tomto teréne, ale pre tú istotu by som rozhodne teda ten motor zo spodu ochránil a tým pádom si myslím, že je Transalp za tieto peniaze v svojej kategórii veľmi výkonný a veľmi dobrý taký pracant na každé možné jazdenie. Pri jazde v stupačkách mi vadia tie riaditká, že sú takto blízko, môžete to vidieť, aj keď sa takto postavím. Možno ste videli video, kde som to práve na Transalpe ukazoval, ako jednoducho sa dajú tie riaditká vlastne o pár centimetrov naklopiť dopredu. Treba si upraviť teda aj páčky, aby neboli príliš dole a vynikajúco to tomu Transalpu pomôže tá zmena ergonomie, takže ani nie zvyšováky, ale takáto jednoduchá úprava a Transalp je oveľa lepší aj v teréne. Napríklad ešte tu na tomto kúsku som nemal quickshifter a prevodovka veľmi krásne funguje, radenie bez spojky, ani mi tam vyslovene ten quickshifter nechýbal. Toľko teda za mňa do tohto videa, ešte ideme sa pobaliť a vyraziť teda na záverečnú etapu nejakých 600 km domov. Dúfam, že som vám teda zhrnul také tie praktické skúsenosti z takého typického dovolenkového využitia nenáročnej, veľmi dobre spracovanej, jednoduchej motorky menom Honda Transalp. Takže ďakujem Honde aj za to, že mi aj na takúto cestu polo súkromnú, polo pracovnú nového Transalpa zapožičala a samozrejme aj vám všetkým za to, že sledujete naše videá, počúvate podcasty a sledujete Motorajdeska z Chorvátska. Vás pozdravuje Avia. Čauko! Toto manžáro roboty, to love, lebo video natáčam dlhé, ukecány.
No, to všetci sa sťažujú. Dobre, už bežíme? No.